A to ste vy. Národná rada Slovenskej republiky má podľa ústavy článok 80. Na strane obetí vojenskej agresie nie sa spája s režimom, ktorý rozvracia medzinárodnú bezpečnostnú architektúru. Dobrý deň, alebo priatelia. Ja chcem hovoriť len do Moskvy. Chcem sa spýtať ale najvyššieho predstaviteľa našej krajiny, pána prezidenta. Slovenská republika ako súčasť kontrole a bolo v súlade so zahranično-politickými záväzkami Slovenskej republiky. Žiadame teda, aby predseda vlády Vladimírom Putinom